Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal tradične TV. Dnes sa pozrieme na to, ako by vyzeral tým Palerma, keby nepredali svoje hviezdy. Poďme na to. po dlhšej dobe a zostávach Ajaxu, Southamptonu alebo Porta, tu máme opäť pokračovanie rubriky, keby nepredávali svoje hviezdy. V tomto dieli budeme pokračovať a zavítame do Talianska, konkrétne do klubu, ktorý aktuálne už druhý rok hráva série B do Palerma. To zrovna neprežíva najlepšie obdobie a doba, kedy Palermo bojovalo o Európu v rokoch 2004 až 2011 sú dávno preč. Čo uvidíte v dnešnom videu? Už taká klasika pri týchto videách. Vyberieme si najvhodnejšiu formáciu, aby sme obsiahli a zhotovili to najlepšie, čo máme k dispozícii. Ďalej si postupne prejdeme post po poste a budeme si do našej formácie vkladať jednotlivých hráčov, ktorí už Palermo opustili, povieme si o ich kariére, či už v Palerme, alebo po opustení tohto klubu, no a vyberieme si aj najlepšieho manažéra. Tak začneme tou formáciou. Nejak často ju využívam, ale opäť nášmu týmu bude najlepšie pasovať formácia s tromi obrancami. Dvoma wingbackmi, jedným ofenzívnym záložníkom a dvomi útočníkmi takže formácia 3-4-1-2. Je ja asi všetkým jasné, že keď Palermo hráva v série B, tak asi nemá zmysel brať v úvahu jeho aktuálnych hráčov, jednak o nich nemám šajnu, jednak sú to hráči hrajúci série B, takže celý tým bude pozostávať len z hráčov, ktorí už klub opustili. Začneme brankárom. Jednotkou v našom týme Palerma bude Salvatore Sirigu, áno, aj tento brankár kedy si chytával za Palermo, do ktorého prišiel ako tínedžer z Venezie FC, alebo ak chceš, tak z Benátok. Palerme odohral tento talianský brankár medzi rokmi 2005 až 2011 80 zápasov, v ktorých inkasoval 119 gólov a 19 krát si udržal čisté konto. Na konci sezóny 2011 prestúpil do progresívneho projektu PSG. Tam strávil 6 rokov, počas ktorých odchytal za miliardársky klub až 190 zápasov, no postupne bol vytlačený trapom, na hosťovaniach sa vypracoval Areola a Sirihu odišiel prvná na hosťovania do Seví a Osasuny a 1. júla 2017 sa vrátil späť do Talianska, konkrétne do Torína. Poďme na stopéru. Tým prvým bude Simon Kier. Dánsky reprezentant, aktuálne hrajúci v Sevii. Kier strávil na Sicílii len 2 roky, no práve pôsobenie v tomto klube mu otvorilo dvere do veľkého futbalu. V Palerme odohral 65 zápasov v sezónach 2008-2009 a 2009-2010, teda v dobe tých najlepších umiestnení Palerma za posledné roky. Vlastne už 10 ročie. Kierová kariéra je ako na hojdačke. Z Palerma odišiel do perspektívnejšieho Wolfsburgu, do Talianska sa vrátil, keď z neho hošťoval v AS Rím, potom prestúpil do Lille, hral vo Fenerbahče a aktuálne pôsobí už spomínanej Sevilla, do ktorej odišiel v sezóne 2017, 2018. Aktuálne je jej stabilným členom a má 29 rokov. Stredným stoperom našej obranej trojici bude už veterán, legenda talianského futbalu a Juventusu Andrea Barzagli. Všetci ho máme zaknihovaného ako hráča Juventusu, no príbeh pozná málo kto. Barzagli sa po účinkovaniach v maličkých talianských kluboch ako 22 ročný upísal Verone. V tomto klube strávil len rok a bežal do Palerma, ktoré bolo opäť klubom, ktoré mu pootvorilo dvere do veľkého futbalu a opäť ako v prípade Kiera sa Barzagli po účinkovaní na juhu Talianska stiahoval do Wolfsburgu. Barzagli odohral v Palerme 4 sezóny v rokoch 2004 a 2008, čiže aj on bol členom tej úspešnej éry klubu, ktorá sa pomaly začala rúcať práve odchodom hráčov, o ktorých budem hovoriť. Z Wolfsburgu bo v roku 2011 Barzagli vykúpený Juventusom a zvyšok, ako sa hovorí, je už história. Barzagli má už 37 rokov, a futbalová kariéra sa pomaly blíži ku koncu, no na talianskú defenzívnu stenu v zložení Buffon, Bonucci, Barcagli a Chiellini tak ľahko nezabudneme. Posledným, tretím stopérom, ktorý si taktiež obliekal rúžový dres Palerma je Kamil Glick. Ten však ako jeho predošli v úvodzovkách spoluhráči kariéru v Palerme nikdy neurobil a vypracoval sa mimo tohto týmu, no pôsobil v ňom a tak aj jeho môžem využiť v tomto týme. Glick Začal svoju kariéru logicky v Poľsku, vyskúšal vycestovať do Španielska, kde chvíľu pobudol aj v Reale Madrid, jeho C-Tíme, no kariéru zrobil až v Taliansku. Ako hráč Palerma však v žiadnom prípade, pretože v Ružovom Drese odohral len 4 zápasy a jeho pôsobenie na juhu Talianska bolo spojené hlavne s hosťovaniami v Bari. A následným prestupom do Torína, kde to rozbálil naplno, a o pár rokov sa stal jednou z kľúčových postáv Monáka a jeho ťažením za ligovým titulom. To by si rád zopakoval, no všetci vieme ako to s Monákom vyzerá a zatiaľ to vyzerá na boj záchranu. Poďme už na wingbackov. No, začneme trošku pre mňa divne, no pravdou je, že hráč akým je Darmian by si svoje miesto v Palerme, hoci aj keby hrali v série A zastal. No, není to žiadny svetový hráč, ja osobne mám na neho ťažké srdce, ale tak pravý wingback Mateo Darmian. Veľa možností tu nemáme, a reálne Dalmia nie je hráč, ktorého silnou stránkou by bola podpora útoku, no v talianskej lige by sa možno uplatnil a prežil tam najlepšiu časť svojej kariéry, môžeme povedať. Ani on si však prestup do top klubu nevyhral v Palerme, do ktorého prišiel z AC, kde šancu nedostal. No za Palermo odohral len 16 zápasov a odišiel do Turína, v ktorom sa vypracoval na jedného z najlepších bekov ligy. Aktuálne, ako vieme, hraje v Manchester United. No, hraje ako hraje, ale je tam. Prejdime na ľavého wingbacka. Toto miesto zaujme Emerson Palmieri. Kým doteraz som stále hráčov, ktorí v klube len hosťovali, do týmov nezaraďoval, tu robím výnimku. Emerson hosťoval v Palerme pol sezóny a následne sa vrátil do svojho materského klubu. Aby o pol roka odišiel hosťovať do AS Rím, kde sa postupne vypracoval na jedného z najlepších bekov ligy, až tak dobrého, že po ňom siahol Conte a rozšíril ním svoju Chelsea, do ktorej mu Palmieri sedel parádne na pozíciu ľavého wingbacka, tam však má Chelsea Alonza a to je boj veľmi náročný. Palmieri je stále hráčom Chelsea, v Premier League však šancu ešte nedostal a v najbližšej dobe, ak sa to nezmení, čo sa myslím nezmení, očakávam návrat do Talianska, kde mu to v Ríme šlo parádne. Koľko, defenzívna časť nášho týmu celkom solidná, boli tu už lepší hráči, uznávam, ale určite veľmi solidnému. Poďme na dvojicu stredných záložníkov, ktorá bude ešte zaujímavejšia, no a zabijeme to útokom. Prvým záložníkom v našom týme bude Franco Vázquez. Tento 29-ročný stredný záložník prišiel do Palerma v čase, kedy to všetko začalo upadať. Konkrétne v januári roku 2012 sezónu 12-13 ešte strávil na hosťovaní, no a od sezóny 13-14 to válil v Palerme. Nutno dodať, že už v série B, z ktorej Palermu ale okamžite pomohol dostať sa späť do série A, Počas nasledujúcich sezon patril k tomu najlepšiemu, čo v Palerme behalo po ihrisku, no aj on pred totálnym potopením klubu stihol vyskočiť a odišiel do Sevilla ktorý je aktuálny stále stabilným hráčom, sice od jeho príchodu Sevilla už nevyhráva jednu európsku ligu za druhou, no Vázquez sa určite nestiažuje a určite sa má lepšie ako v Palerme. Vázquez odohral v Sevii takmer zhodný počet zápasov ako v Palerme, a to je priestor na porovnanie jeho výkonov, a ako môžeme vidieť, sú takmer identické. Poďme ale k druhému článku zálohy, kde to bude z pohľadu mena viac zaujímavé. Naším druhým záložníkom bude Javier Pastore. Ten prišiel do Palerma z argentinského Hurakánu ako neznámy hráč no Palermu trvalo len 2 roky, keď Diamant z Argentíny vybrúsili a poslali preč. Počas dvoch sezón v Palerme odohral 82 zápasu s bilanciou 16 gólov a 16 asistencií. Tomu vyslúžilo prestup do ambiciozného PSG, v ktorom pôsobil až do tejto sezóny a dokopy nazbieral v drese parískeho celku až 269 zápasov. Osobne si myslím, že Pastore mohol svoj potenciál naplniť viac, najviac zažiadol v sezóne úplne prvej, kde sa mu podarilo totálne zničiť Ligue 1. No postupne rok mi slabol, asi to hviezdami nabitom PSG vypítalo svoju daň a Pastore sa vrátil do Talianska, konkrétne do AS Rím je to zatiaľ nie je taktiež žiadna sláva, v našom týme má však jasné miesto. Prejdeme k ofenzívnemu záložníkovi, v tomto prípade možno pozícii druhého útočníka, áno, viem prakticky tretieho, ale opisujem pozíciu. Za mňa osobne pôjde o najlepšieho hráča, aj keď konkurencia v útoku bude ešte našľapaná o koho ide? Paulo Dybala. Áno, kto ste to nevedeli, aj Dybala bol kedysi hráčom Palerma. Ak si niekto myslí, že Dybala prišiel do Palerma ako nejaký Benjamínek za 100 eur, je na veľkom omyle. Možno sme Dybalu my Európania veľmi nevnímali, no argentínsky klub Instituto dobre vedel, aký poklad má vo svojom kádri a za vtedy 18-ročného hráča si vypýtal až 12 miliónov eur, čo je podľa mňa na to, že sa bavíme o 18 ročnom hráčovi v roku 2012 z Argentíny, celkom pekná sumička. Počas nasledujúcich troch sezón sa Dybala vypracoval na jeden z najväčších talentov sveta a okamžite po ňom siahol Juventus, kde to už váli štvrtý rok. S Juventusom neohrozene dominuje v talianskej série A, Dybalovi to stále strieľa, veď Juventus dal už v 159 zápasoch 75 gólov a to není klasickým útočníkom, no má naškrepnutú na skvelú kariéru. Prvým klasickým útočníkom v našom týme bude opäť hráč, ktorý má aj spojenie s Turínom, dokonca aktuálne. Andrea Bellotti. Áno, aj tento útočník pôsobil v Palerme. Rok tam hosťoval, rok pôsobil ako kmeňový hráč, no už po tom jednom roku, v ktorom naskakoval v Palerme, z z lavičky odišiel do Turína. a tam sa naštartoval. I keď rok 15, 16, 12 gólov, 16, 17, neuveriteľných 26 gólov, obrovský hype, množstvo spekulácií, no ročník 17, 18, už len 10 gólov a aktuálne len 5. Neviem, neviem, či to ešte niekedy bude podobná sezóna ako v ročníku 16-17. Každopádne Palermo by v súčasnosti Belotyho asi už využívalo častejšie. No a posledným hráčom v našom týme by bol bombarder Edinson Cavani. Ten prišiel do Talianska ako 20 ročný z rodného Uruguayu a v Palerme strávil 2,5 roka. Keď sa pozrieme na štatistiky, možno nič extra, 117 zápasov, 37 gólov, no posledná sezóna bola s 13 gólmi, následné hostovanie v Neapole, ktoré vyšlo brutálne a Cavani dal 26 gólov. Tak bolo jasné, že Neapol Cavani ho vezme a ďalej to vieme. Gólová mašina, ktorá dáva góly každú sezónu ako na bežiacom páse a môžeme Cavani ho označiť kľudne za jedného z najlepších útočníkov na svete. Takto by teda vyzeral tým Balerma, keby nepredali svoje najväčšie hviezdy. No a kto by bol manažérom klubu? To je veľmi zaujímavá otázka, pretože za posledných 10 rokov sa ich v Palerme vystredalo až 31. Niektorí boli dočasní manažéri, niektorí skončili skôr, ako vôbec začali, no z tých známejších spomenú napríklad Gatúza, Jean-Pierre Gasperiniho. No ako tu je fakt ťažko vybrať, to je kvantum mien, no ja vyberiem Guidolina, ktorý bol v Palerme manažér už 4 krát. Áno, 4 krát. Trénoval aj monako, Svonci alebo Udine. Takže takto by vyzeral tým Palerma, keby nepredával svoje najväčšie hviezdy. Pri týchto menách a v podstate všetci títo hráči hrávali v klube v podobných časoch, by sme Palermo určite nevideli tam, kde je teraz. Nie je to úplne dokonalé mústvo, no hráči ako Dybala, Cavani by rozdiel určite dokázali urobiť. Krajní beci prežili svoje najlepšie časy práve v talianskej lige, stopéry stále hrávajú v top 5 ligách, rovnako tak záloha. Určite by tento tým dokázal bojovať no minimálne o Európu. Na Juventus a Neapol by to asi nebolo, ale na tretie miesto možno aj áno, prečo nie. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni tam šupnúť like, daj nám odber a keď chceš vedieť viac, čo chystám, sleduj môj Instagram. Nazdar!